Ešte v minulom roku Dom kultúry a knižnica mesta Handlova zareagovali na výzvu audiovizuálneho fondu. Po online vypočutí pred komisiou nám schválili v podstate nielen dotáciu, ale aj pôžičku na tento projektor a teraz je tu. Cena projektora je 48 000 eur. Z toho sme 14 000 získali ako dotáciu nevratnú a samozrejme sme išli do pôžičky, ktorá bola 27 900 eur tiež od audiovizuálneho fondu, ktorú budeme splácať 3 roky. No a zvyšok zhruba 6 900 eur je vlastné spolufinancovanie Domu kultúry a knižnice mesta Handlova. Starý projektor v kine fungoval 11 rokov a už si vyžadoval častejší servis. A bol o 50% energeticky náročnejší ako je tento a čo je najdôležitejšie, tento nový tiež Christy má laserovú premietaciu hlavu, to znamená, že nemusí sa servisovať ani vymieňať a vydrží premietať zhruba po prepočte 32 rokov. Zmenu projektora si určite všimnú aj návštevníci handlovského kina. Divák kina si určite všimne, že ten obraz je ostrejší, kvalitnejší, lebo tá laserová technológia je ďaleko zložitejšia ako tá analogová.